Žalm 43. Túžba za chrámom. Súď ma, Bože, a rozhodni môj spor s neverným ľudom. Zachráň ma pred zločincom a úskočným človekom. Veď Ty, Bože, si moje útočište. Prečo si ma odohnal a prečo mám chodiť smutný, keď ma sužuje nepriateľ? Zošli svoje svetlo a svoju pravdu. Oni nech ma sprevádzajú a privedú na Tvoj svätý vrch a do Tvojich stánkov i pristúpim k Božiemu oltáru, k Bohu, ktorý ma naplňa radosťou i plesaním a citarou ťa, Bože, môj Bože, zvelebím. Prečo si smutná, duša moja, a prečo sa chveješ? Dúfaj v Pána, lebo ho ešte budem velebiť. Spásu mojej tváre a môjho Boha. Amen.